Matiáš mi zaplatí za všetko, čo si mi urobil. Nech sa páči, kamoško. Stačilo, Matiáš. Ste zbabelci. Esteban, nemal si náhodou povesť dobrého bitkára? U neho nie je nič nezvyčajné, že povesť prevyšuje jeho schopnosti. Si neskutočný podliak a úbožiak, Matiáš. Ty mi nehovor o úbohosti, Esteban, lebo padneš ešte hlbšie. Čo sa ti stalo, Esteban? Už nám nebudeš vládnuť? Nechajte ma tak. Toto si odskáčeš, Matiáš! Nerozčuluj sa, Esteban. Čo zízate? Zdá sa vám tu niečo zaujímavé? Dobre, že si prišiel. Čakala som ťa. Keď ti poviem, čo som sa dozvedel, rýchlo ťa prejde tvoj úsmev na tvári. Prečo? Zrúti sa ti vyšpekulovaná budúcnosť. Čo to trepeš? Dozvedel som sa, že si mi neverná. To je absurdné, Eduardo. Nemáš ani len toľko slušnosti, aby si to zatajila. Bože, odkiaľ si nabral takú hlúposť? Videli ťa, Karina. Videli ťa v hniezdočku lásky tvojho milenca. Ale prosím ťa. Ľutujem ťa, ale skončili sa všetky tvoje šťastné plány s mojim majetkom a peniazmi. Nerada ti to hovorím, ale si naomile. Neoklameš ma, hlupaňa. Vieš, že hovorím o tvojom romániku so záhradníkom. Aha. Nemáš súdnosť. A takže tvrdíš, že mám avantúru. Ako ti napadlo, že by som si ja začala so záhradníkom? Karina, nebuď cynická. Neuveriteľne sa pletieš. Keby si tušil, čo som s ním robila. Nie, netuši. A neviem sa dočkať, ako mi to chceš vysvetliť. Vedel si, že dieťa, ktoré čaká Isabela, nie je Estebanovo? Señor Esteban, čo sa stalo? Lara, vďaka Bohu, že ste prišli. Zmlátil vás niekto? Nemajte obavy. Nie je to také vážne, ako to vyzerá. Kto vám to urobil? Išlo o malé nedorozumenie s priateľmi. S priateľmi? Ako sa k vám potom správajú nepriatelia? Mali by sme ísť do nemocnice, aby vás vyšetril odborný lekár. Nerobte si starosti, Lara. Som v poriadku. Ľutujem, ale nevyzeráte dobre. Lara, prosím vás, zaveste ma k môjmu otcovi. Trvám na tom, aby sme najprv zbehli do nemocnice. Lara, prosím vás, zaveste ma k môjmu otcovi, áno? Ako chcete. Bola som za Gabrielom, pretože ma zaujímalo, aký mal vzťah s Isabelou. Dobrý pokus, Karina. Je to pravda. Tvoja dcéra Isabela spávala so záhradníkom. Je pravdepodobné, že dieťa, ktoré čaká, nie je Estebanovo, ale Gabrielovo. Neverím ti ani slovo. Mal by si. Len som sa pokúšala trochu upokojiť situáciu. To je vylúčené. Nikto sa to nesmie dozvedieť. Rozumela si? Neboj sa, nepoviem o tom nikomu. Budeme veľmi dobrí spojenci. Súhlasíš? Á, Eduardo, hodí sa ti, aby som držala jazyk za zubami. Don Rafael je aspoň dôveryhodný. Predstav si, že by ten starec niekde zabudol zásielku. Rafael je ožrán. Ešte uvidíme. Ak mu to pôjde, pošlem ho roznášať po celom meste. Nestrieľaš si zo mňa? Nie, myslím to smrteľne vážne. Drahí seňori,
Rafaela nebude určite nikto podozrievať, lebo má priblblý ksicht. To máš absolútne pravdu. A ty, ty si presne ako on. Čo je? Don Guillermo, Don Guillermo, prosím vás, poďte sem. Čo sa mu stalo? Esteban. Prepadli ma. A kde je? Pred barom sa objavili traja chlapi, začali ma byť a okradli ma. Prečo ste ho nechali samého? Lara hneď pribehol, pomohol mi. Vďaka, že ste ho doviezli. Bola to samozrejmosť, Don Guillermo. Viete, že pre Estebana urobím všetko. Ďakujem, Lara. Dobre, ak ma viac nepotrebujete, odídem. Rýchlo sa zotavte, chlapče. Ďakujem. Esteban, neviem toho veľa o prvej pomoci, ale... Skúsim ťa ošetriť. Poď. Poď. Kde si bola? Strachovali sme sa o teba. Nadýchala som sa čerstvého vzduchu. Od operácie som stále zavretá doma. Preto musíš vyraziť do ulíc. Nikam by si nemala chodiť. Musíš sa šetriť, Veronika. Áno, mama. Je nezodpovedné, že sa flákaš po vonku v takomto stave. Dobre, prestaňte ma poučovať. Bola som si niečo vybaviť. V skutočnosti som si preverovala záležitosti ohľadom operácií a informovala som sa o novej liečbe. Chcem byť Veronikou, ako som bola predtým. Veľmi vážny dôvod. Samozrejme, že áno. Pre mňa je. A nemohla si poprosiť Luciu alebo Martu, aby ti robili spoločnosť? Ani jedna z nich nebola doma. Marta je stále doma. Stačilo! Prosím vás, prestaňte sa ku mne správať, ako keby som bola úplný blázon. Prepáčte, señora Monika. Potrebujem vám povedať niečo dôležité. Práve som doviezol Estebana k señorovi Guillermovi. A? Nuž, señor Esteban je poranený. Pred barom ho zmlátilo zo pár chalanov. Odviezli ste ho do nemocnice? Nie, nie, señora. A prečo nie? Pretože nechcel. Potom na tom nie je až tak zle. Señora Monika... Predpokladám, že keby ste videli Estebana, zmenili by ste názor. Viete čo? Nezaujíma ma to. Myslím, že je dobre, že môj syn znáša dôsledky rebelantstva. Možno sa konečne naučí, že mne sa neodporuje. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Savo, Juraj Predberský, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Nahá Lolita? Musí byť adoptovaná, pretože má nesmierne škaredého otca. Ó, srdiečko. Idem! Čo, horí?
Aj, Arturo, môžem ďalej? Ja o vlkovi, a? Senior, čo vás sem privádza? Zničil som si život. Nemá zmysel ďalej žiť. Ja, je koniec, už neviem, čo mám robiť. Zrejme by som sa vás mal spýtať, čo sa stalo. Predstav si, Arturo, vyhodili ma z domu a nemám kam ísť. Všetko som pokazil, je som no koniec. A čo ste urobili? Pohádal som sa s celou mojou rodinou kvôli lolitiným fotkám v novinách. Na kým fotkám? V dnešných bulvárnych novinách uverejnili fotky, na ktorých je moja dcéra celkom nahá. Nevidel som ich, takže... Nie, vďaka Bohu. Vďaka Bohu, pretože by som sa pred tebou hanbil, chlapče. Netuším, čo teraz. Neviem, čo mám robiť. Prišiel som o rodinu. Dokonca nemám robotu. A moja dcéruška, pre ktorú by som zniesol aj modré z neba, zadala na zlé chodničky. Ja už nechcem žiť. No, nemajte obavy, Don Rafael. Nie je všetkým dňom koniec. Uvidíte, že sa s rodinou udobríte a všetko bude ako predtým. Len tomu dajte čas. Naozaj, chlapče? Jasné, že áno. Pretože... No, pretože láska je v rodine najdôležitejšia a vo vašej rodine je lásky toľko, že urovnáte všetky nezhody. Áno, áno, máš úplnú pravdu. Ale tento raz musím moje žene berte dopriať viac času, pretože mi povedala, že mám odísť z domu a že ma už nechce nikdy v živote ani vidieť. A predpokladám, že... Lebo vidím, že máte so sebou kufor. Neviete, kde budete dnes nocovať? Uhádol si, chlapče. Netuším, kde prespím. Ak chcete, môžete prespať aj u mňa. Uložím vás na tomto gauči. Zostaňte tu, ako dlho potrebujete. Na tomto gauči? Mhm. Nie je trochu pritvrdý? No, prepáčte mi, nie je pohodlný. Ale nie, netráp sa. Chlapče, ako sa ti odvďačím za všetky veci, ktoré pre mňa robíš? Dostal som výborný nápad. Ahoj. Čo chceš? Isabela, nebuď nepríjemná. Mám dobré správy. A veľmi pochybujem, že pre mňa existujú ešte dobré správy. Povedala som tvojmu otcovi o Gabrielovi. A? Spočiatku sa hneval, ale upokojila som ho. Celkom príjemné. Koľko od teba Gabriel pýta za svoje mlčanie? Nepovedal mi presnú sumu, ale iste chce veľa peňazí. O tom nepochybujem. Ale musíme vedieť, koľko. To vážne netuším. Ale viem, že ak Gabrielovi nedám, čo odo mňa žiada... Je schopný vyviezť mi čokoľvek. Pre Eduarda má všetko svoju cenu. A zvyčajne ju môže aj zaplatiť. Stále si mi neprezradila, prečo mi pomáhaš. Neboj sa, nerobím to iba pre teba. Prečo teda? Mám svoje vlastné záujmy. Vedela som, že sa nezmeníš z večera do rána. V každom prípade ďakujem ti za tvoju úprimnosť. Viem, čo môžem od teba čakať. Neviem, odkiaľ mám začať. Neviem, ako ti to všetko mám povedať. Mne sa môžeš zveriť absolútne s čímkoľvek. Ďakujem, Lucia. Vážim si, že mi je moja sestrička na blízku. Podviedla som Roberta. Čo? Prosím ťa, neodsudzuj ma za to. Zožierajú ma výčitky svedomia, ale bolo to iba niečo prechodné a bezvýznamné. Veronika, prosím, odpusti mi, ale nerozumiem, ako môže byť nevera bezvýznamná. No, nebudem ťa súdiť. A navyše nikto nie je dokonalý. To nie je všetko. Čo? Dozvedel sa o tom jeden človek a chce ma vydierať. Týmto sa situácia skomplikovala. Čo budeš robiť? Neviem, som z toho zúfala, preto som prišla za tebou. Poraď mi, čo by si spravila na mojom mieste. Povedala by som to Robertovi.
Mám mu to povedať? Nenávidel by ma po zvyšok života, Lucia. Nie, možno ti odpustím. Nie, nerada riskujem. Boh vie, ako by som nakoniec dopadla. Aj tak sa to jedného dňa dozvie. Myslíš? Radšej sa mu priznaj, ako by sa to mal dopočuť od niekoho tretieho. A čo keby som sa pokúsila zohnať peniaze, ktoré odo mňa žiadajú? Pristúpiš na vydieranie? Nie. Určite sa človeka, čo ťa vydiera, nezbavíš tak ľahko a bude sa ti vyhrážať, kým nebudeš voňať fialky od spodu. Áno, tak dobre, dobre. Máš pravdu. Nejdeš do školy? Nie. Prečo nie? Porozmýšľaj, mama. Vylúčili ma kvôli tým fotkám. To hovoríš len tak? Nie si drzá. Čo teraz vymyslíme? Maria Dolores, musíš ísť do školy. Mama, prosím, nič nevymýšľaj. Čo by si teda chcela robiť? Plánuješ sa predvádzať nahá do konca života v bulvárnych novinách? Mama, nezačínaj so svojím moralizovaním. Skús sa s tým zmieriť, lebo toto je len začiatok mojej kariéry v modelingovej branži, chápeš? Začiatok tvojej záhuby. Vrav si, čo chceš, veď ja ti ukážem. Neotravuj ma, potrebujem spať. Idem. Esteban, prečo si vstal? Mal si ostať v posteli, pripravujem ti raňajky. Ďakujem pekne, ocko, ale idem do školy. Už meškám. Najlepšie by bolo, keby si zbehol k doktorovi. Neboj sa o mňa. O dva dní mi bude dobre. Čo, ak je to vážne? Nemyslím. Rany, ktoré ma bolia najviac, aj tak nikto nevylieči. Na čo narážeš? Bolí ma, kto ma zbil. Ľutujem, že ma zmlátili moji priatelia. Čo? Áno, počuješ dobre. Údajne najlepší priatelia. Esteban, prečo ťa takto doriadili? Nerozumiem. Ani ja. Na základe toho som si uvedomil, že láska, rešpekt a zdanlivý obdiv, ktorý mi ľudia prejavovali, bola lož. Všetko je to fraška. Pozri na moju mamu, na mojich kamarátov. Vo všetkých vrie nenávisť a zloba. Pekný deň, ocko. Toto ste už videli? Nie. Je tu detailne opísaný príbeh o samovražde Patricie Rinconovej. Dorotea, prosím vás, povedzte mi, že ste to nevyrozprávali novinárom práve vy. V poslednom čase ťa nespoznávam. A stalo sa niečo zlé? Dúfal som, že si iná žena, Alejandra. Iná ako kto? Nerozumiem. Iná ako väčšina ľudí v tejto škole. Ich zaujímajú len intrigy a sú povrchní. Nechápem, kam ty mieríš, David. Kedy sa z teba stala bezcitná osoba? Čo by sa mala byť bezcitná? Neuveriteľne mi už lezie na nervy, že ma všetci ľudia naokolo odsudzujú len preto, že chodím s Estebanom. A teraz už aj ty? Vieš čo, David? Nie som povinná nikomu nič vysvetľovať. Poviem ti, čo vravím všetkým. Odteraz sa vo svojom živote rozhodujem sama. Prepač, ešte niečo? Nie, nič. Pekný deň. Áno, bola som to ja. Hovorila som s jedným novinárom a naviedla som ho, aby pátral ohľadom Patricie. Prečo ste to urobili, Dorota?
Rozoberali sme to a dohodli sme sa, že nikomu o tom nepovieme. Pamätám sa. Ale nemôžem mlčať pri toľkej nespravodlivosti. Prosím vás, Dorotea, netrepte nezmysly, toto je vážne. Súhlasím, senior Donnelly, a neberiem to na ľahkú váhu. Práve preto som vyhľadala seriózneho novinára. Samovražda je veľmi chúlostivá téma a nesmieme k nej pristupovať ledabol. Áno, ale nemusíme kvôli tomu vytvárať škandál. Došla som k záveru, že to musí vybuchnúť. Ináč by o to nikto nezakopol. Dorotea, ste si vedomá, že to môže znamenať vašu výpoveď? To je nespravodlivé, senior Donnelly. Buď ticho, Mauricio. Prepáč, viem, že ste ako siamské dvojčatá, ale toto sa týka Dorotei. Nesúhlasím s vami. Patrícina samovražda sa týka všetkých, ktorí pracujú v tejto škole. Áno. A ak nás skutočne chcete vyhodiť, lebo bojujeme za pravdu a spravodlivosť a snažíme sa, aby boli potrestaní viníci, potom si táto škola nezaslúži, aby tu pracovali ľudia ako sme my. No. Senior Donnelly. Nie, moment, moment. Uvažujte trochu o ideáloch, ktoré vy dvaja zaniete nehajte. Krásne myšlienky, ale my potrebujeme ľudí, ktorí sú k tejto škole absolútne lojálni. Áno, ale nemôžeme všetko. Nie, senora, nedokončil som. Uvedomte si priority školy. Myslíte, že ich môžete akceptovať? Pretože ak nie, nie je vhodné, aby ste to naďalej pracovali. Čo to stváraš, ty idiot? Prečo sa ku mne správaš ako k zločincovi a nechceš ma k vám pustiť? Hneď ti poviem. Snažím sa, aby si konečne nechal moju sestru na pokoji. Bohužiaľ, k tomu nedôjde. To ešte uvidíme. Pozri, Gabriel. Neviem, prečo stále nemôžeš pochopiť, že náš vzťah s Rosio beriem vážne. Nenechám sa niekým zastrašovať. Hlavne nie tebou. Gabriel, vieš, odkiaľ pochádzam. Ale netušíš, až kam som schopný zájsť. Takže si so mnou nezačínaj. Lebo by si z toho mohol mať dosť vážne opletačky. Ocko, nemám chuť na dohováranie. Nie, srdiečko, neprišiel som ti nič vyčítať. Práve naopak. Ospravedlňujem sa, že som sa včera správal veľmi zle. Som rada, že si to uvedomil, lebo si sa choval ako zviera. No. Aj keď som zviera, stále budem tvoj otec. Cérenka, robím si veľké starosti kvôli tvojim fotkám. Myslím si, že tie obrázky sú príliš odvážne na dievčatko v tvojom veku. Cérenka, ako dopadneš v živote? Oh, ocko, pozri. Prečo nerozumieš, že takéto fotky sú v modelingovej branži úplne normálne? Už chápem, že nahota je v tomto biznise celkom bežná, ale nemám pocit, že je to správne. Ocko, v živote je veľa vecí, ktoré nie sú správne. A ty by si to mal vedieť lepšie ako ja. Áno, ale moje nedostatky neospravedlňujú tvoje chyby. Ocko, lenže ja som sa žiadnej chyby nedopustila. Za to ty opakovane. Dobre, už sa o tom nerozprávajme. Ak ostanem naďalej robiť modelku, budem veľmi bohatá a dokonca aj slávna. A naša rodina sa vymaní z chudoby. Dcerka moja, za takú cenu radšej zostanem chudobný ako kostolná myš. Ocko, prepáč, ale mám inú predstavu o živote. Ani ty, ani nikto iný ma nepresvedčí, aby som ostala chudobná a nič si nemohla dovoliť. Nechcem dopadnúť ako vy. No, dcerka. Napriek tomu, že nás nazývaš chudákmi, vychovali sme ťa a dali ti všetko, čo si chcela. No, bohužiaľ. Ale mne toto nestačí. Nebaví ma byť chudobná, ocko. Urobím čokoľvek, aby som sa z tejto biedy vymanila. Jasné? Ocenila by som, keby ma podporila moja rodina. A predovšetkým ty. Ďakujem.
Prosím, sadni si. Ďakujem. O čom súrnom chceš so mnou hovoriť? Vrátim ti peniaze, čo ti dlhujem. Vyhrabal si sa z bankrotu? Pomaly, ale iste. Takže ešte stále máš finančné problémy? Povedzme, že áno, ale som na dobrej ceste vyriešiť ich. Dostala som jeden nápad, ktorý by ti mohol pomôcť s tvojim predsavzatím. O čo ide? Ak mi chceš pomôcť dostať Luciu a jej dcéru z krajiny, tvoj dlh voči mne bude vyrovnaný v plnej výške. Nie, ďakujem. Kde si nabral hrdosť a dôstojnosť? Lucia a Alejandra sú moja rodina a nemienim im ubližovať. Dobročinnosť je pre teba dôležitejšia ako obchody. Ponúkam ti veľkú čiastku. Áno, viem. Nechám ti pár dní na rozmyslenie. Vieš, čo je tvoj problém? Nie, neviem, aký je môj problém. Prezradíš mi? Nie si zvyknutá, aby ti niekto protirečil. Skutočne? Na nešťastie stále existujú ľudia, ktorí pred tebou nepadnú na kolená. Veľmi dobrá ponuka, ale nepríjmem ju. Zdravím, ako sa máte? Ahoj. Ospravedlňujem sa, že vás vyrušujeme, ale je dobré, že sme sa tu všetci stretli. Čítali ste noviny? Nie. Nemal som čas, prečo? Škola našich detí je na titulnej stránke. Toto stretnutie vyzerá ako zraz s prisáncov. Musíme okamžite zakročiť, aby sme zabránili škandálu. Vážení, so mnou nerátajte. Je na čase, aby sa ľudia dozvedeli, čo sa odohráva v škole. Nezatajujme a nepopierajme problémy. S dovolením. Čo mu uleteli včeli? Prežíva krízu, ale dúfam, že ho čoskoro prejde. Inak bude mať vážne problémy. Počínajúc mnou. Nemôžem tomu uveriť. Áno, je to šialené. Ako mohli tak dlho tajiť, čo sa s Patriciou v skutočnosti stalo? Je to vrchol. Nemali by sme prehovoriť aj my. Nie je ľahké o tom rozprávať. Prečo? No, pretože tebe nikto neublížil? Decka, neuvedomujete si, prečo Patricia spáchala samovraždu? Mrzí ma to. Myslel som len, že... Diego, prepáč mi. Nemám záujem ďalej rozmazávať tento škandál. Ani ja. Čo hovoríš na ten článok? Nemôžem uveriť, že to prasklo. Poznáte toho novinára? Čo urobíme? Nájdeme vinníka. Máš nebodaj typ? Niekto bezvýznamný. Ak si dobre pamätám, do školy chodí aj jeden štipendista. Uhádol si. Chlapca obviníme z falšovania známok, zo znásilnenia aj z predaja drog. Koniec. César, obdivujem, ako dokážeš iným ľuďom zničiť život. Perfektný nápad. Kto je to? David Robledo. Sám som ho navrhol v politický prospech. Teraz má štipendium a študuje v tom istom ročníku ako naše deti. Takže padne ďalšia nevinná obeť, lebo je v nesprávny čas na nesprávnom mieste. Ľudia ako on sú zvyknutí, že majú samé ťažkosti, takže jeden problém navyše ho nezabije. Veru tak. Na zdravie. Opatrne. Bolí ťa to? Trochu. Esteban, vyzerá to veľmi škaredo. Zahojí sa to. Kto ti to urobil? Alejandra, osud si pripravil pre mňa malé prekvapenie, tak som narazil na zopár tvrdých pestí. Esteban, preboha, prestaň sa zahrávať. Povedz mi, kto ťa tak doriadil. Alejandra, to vôbec nie je dôležité. Ale mňa to vážne zaujíma. Prosím ťa, netráp sa už nad tým. Neupokojím sa, kým mi nepovieš, kto ťa zbil. Esteban. Pozri. Tebe stačí vedieť jedno. Som ochotný pobiť sa absolútne s kýmkoľvek, alebo s čímkoľvek, len aby som bol s tebou. To
to situáciu ešte zhorší. Áno. Hlavne teraz, keď sme si proti sebe poštvali Estebana. Ideme od 10 k 5. Upokojte sa. Najdôležitejšie je, aby sme držali spolu. Musíme si pripraviť verziu, ktorú im odprezentujeme. Nemôžu odsúdiť troch ľudí naraz. Nechápem, stratil som sa. Ach, Juanito, v prípade, že sa nás na niečo opýtajú, musíme povedať to isté. Už rozumieš? Svalíme vinu na iných. Správne. No, fajn. A ako zistíme, čo sa nás budú pýtať? Dnes ti nejako nezapaľuje. Nadmerné užívanie drog je zdraviu škodlivé, však Miguel. Vtipné, prestaň. Určite budú vyzvedať, kto z nás predáva drogy. A odpoveď znie? Preca Anaís. Nemyslíte, že budú tiež zisťovať, kto vylepšil naše známky? Určite. David Robledo. A keď sa spýtajú, kto znásilňuje dievčatá? Esteban San Miguel. Roberto, potrebujem s tebou hovoriť. Mala by som sa ti s niečím zdôveriť. Veľmi toho ľutujem a bola by som radšej, keby sa to nikdy nestalo. Pred pár mesiacmi som bola veľmi zúfalá a cítila som sa osamelá. Spoznala som muža a neviem ako, nechala som sa ním úplne opantať. Ten chlapec pre mňa nič neznamená. Ale už sa s ním nestretám a nemám s ním absolútne nič spoločné. Nič mi nepovieš? Čo chceš počuť? Napríklad, mohol by si mi odpustiť, zrejme žiadam priveľa. Odpúšťam ti. Vážne? Áno. Počkaj, neskončil som. Netušíš, aká som vďačná, že si to zobral tak dobre. Vedela som, že si chápali, Roberto. Vieš, prečo ti odpúšťam? Pretože mi na tom, čo robíš, alebo kde a s kým sa flákaš, vôbec nezáleží. Nezaujíma ma tvoj život. Si mi ľahostajná. Nerozumiem. Áno, myslíš? Čo budeme teraz robiť? Je to tiež. Ale pozri sa. Á, ďakujem. Si v poriadku? Predpokladám, že si sa dopočul rozruchu okolo znásilnení. No a? Radím ti, aby sme si navzájom kryli chrbát. Uvedomuješ si, že viem o tebe zaujímavé veci? Nie, nie, Roberto, to hovoríš len preto, že si dotknutý. Mám pravdu? Veronika, všetko som myslel smrteľne vážne. Obaja sme sa dopustili chýb, ale mali by sme si dať druhú šancu. Prosím ťa, zobud sa. Neexistuje už nič, čo by nás zachránilo. Náš vzťah je v dezolátnom rozklade. A prečo by sme nemohli začať od nuly? Zabudnime na minulosť, na zlé chvíle. Odpusťme si a skúsme žiť spolu. Nie sme najmladší a posledné roky sme si navzájom len ubližovali. V tejto chvíli môžeme spolu dokončiť len jediné. Dostarať sa o nášho syna. Nič viac. Esteban, čítal si o tom? Čo? V dnešných novinách vyšiel chúlostivý článok o dievčati, ktoré študovalo na našej škole, o Patricii Rinconovej. Nie, ešte som sa k tomu nedostal. Ale poznal si ju však? Veľmi nie. Nikdy som sa bližšie nekamarátil s tou babou. V článku tvrdia, že ju niekto dohnal k samovražde. A previnilci chodia do našej školy. Dokonca uvádzajú, že na vine sú ľudia z tejto triedy. Preto sa pýtam, či vieš o tom niečo viac. Nič o tom netuším. Ty si nemal nič spoločné s tým, ako dopadla? Samozrejme, že nie, Alejandra. Kto si myslíš, že som? Nie, nie, Esteban, prepáč mi. Chcela som sa uistiť, či niečo nevieš. To je všetko. Som nervózna, pretože určite budú vypočúvať aj mňa a premýšľam, čo im poviem.
Pozri, Alejandra, za žiadnych okolností nepoveď, čo sa ti stalo. Myslíš? Samozrejme. Zabudla si na svoju mamu? Áno, dobre. Zrejme by neprežila, keby sa dozvedela, ako mi niekto ublížil. Najlepšie bude, keď zostaneš mlčať. Nemaj obavy, Veronika. Naďalej si budem plniť povinnosti voči našej rodine. A navyše, zaplatím ti všetky operácie a dám ti peniaze na čokoľvek. Roberto, prosím ťa. Prosím ťa, vyskúšajme to spolu. Ľúbim ťa. Ale ja teba už nie. Señor Donnelly. Čo sa stalo, Doris? Vonku je veľká skupina novinárov. A? Chcú hovoriť s vami alebo s nejakým iným zástupcom školy. Doris, za žiadnych okolností ich nepustíte dnu. Áno, áno, señor. Musíme vymyslieť stratégiu, aby sme odohnali novinárov. Okrem toho sa vyskytol ďalší problém. Aký, Doris? Týka sa rodičov detí z prvého ročníka. Nie všetci, ale väčšina z nich volá. Chcú odhlásiť svoje deti zo školy. Bože môj, to je ako v zlom sne. Čo budeme robiť? Kiež by som vedel, Doris. Senior Rincón, povedzte nám, čo sa stalo s vašou dcérou Patriciou Rincónovou, študentkou zmiešaného gymnázia San Simón. Moju milovanú dcéru zabili jej spolužiaci. Študenti, čo chodia do tejto školy. Prepáčte, ale nespáchala vaša dcéra samovraždu? Áno, máte pravdu. Prečo tvrdíte, že ju zabili? Pretože sa stala obeťou znásilnenia. A chlapci, čo patrí, si ju znásilnili. Boli jej spolužiaci, študenti tejto školy. Neuniesla taký odporný zločin. A preto si siahla na život. Senior, tušíte, kto je viník? Nie je ten viník. Môžu za to viacerí. Poznáte mená tých chlapcov? Áno. Prosím vás, mohli by ste nám ich prezradiť, señor Rincón? Nie. Nie, pred kamerami vám nič nepoviem. S mojou ženou chceme, aby bola vykonaná spravodlivosť. Viníci budú potrestaní. Pred najvyšším súdom, za to vám ručím. Rozumiem vám. Ale, señor Rincón, prečo ste tak dlho tajili dôležitú informáciu? Chcel som si uctiť pamiatku mojej dcery. Bol som zbabelý. Čo ty myslíte? Tu, v tejto škole, sa ututláva veľa vecí. Pretože tu študujú deti bohatých a najmocnejších ľudí v štáte. Ale napriek tomu, zaplatia za to, čo urobili mojej dcere. Berta, ako to vyzerá vonku? Zbehlo sa tam veľmi veľa ľudí. Musím sa s nimi pozhovárať. Je to katastrofa. Nemôžete sa tam ukázať, ste celý dotlčený. Musím pred nich predstúpiť, mám sa nebodaj nalíčiť, Berta? Ak budete hovoriť do kamery, tak by ste sa mali. Naozaj ma nalíčiš? Áno, sadnite si. No, výborne. Pokúsim sa vám aspoň trochu zatrieť monokl. Naozaj sa cítim nesmierne trápne, že ste dotlčený... Pretože mám besného manžela. Nemôžeš za jeho správanie, Berta. Mimochodom, ako sa má?
Požiadala som ho, aby odišiel z domu. Boli? Áno. Tak. Alejandra! Poď sem na chvíľu. Počula si, čo sa stalo v tejto škole? Vedela si o tom niečo? Nie, absolútne nič. Neklamala by si mi, keby si tušila o tej záležitosti však? Nie, jasné, že nie. Čo bolo na oslave, na ktorú si išla, keď sme pricestovali? Čo by malo byť? Neviem, ale vždy si mi zatajovala, čo si na oslave robila so spolužiakmi. Mama, nič zaujímavé sa tam nestalo, len sme sa zabávali. Mám silný pocit, že mi v niečom klameš, Alejandra. Chcem počuť pravdu. Už som ti povedala, že sa nič nestalo. Neviem o ničom a bodka. Naozaj netuším, čo mám teraz podniknúť. Myslím, že sa mi situácia vymkla z rúk. Upokoj sa, Donnelly. Práve preto som prišiel. Spoločnými silami iste nájdeme najlepšie východisko. Máš nejaký nápad, ako sa vyhneme katastrofe? Chcem, aby si na tlačovú konferenciu zvolal celé osadenstvo školy, vrátane rodičov a študentov. A nepoškodíme týmto dobré meno našej školy? Nie. Musíme byť ostražití, aby nedošlo k ďalšiemu úniku informácií. Dobre. Snáď máš pravdu. Jasné, ako vždy. A čo sa ti stalo na tvári? Nič, mal som úraz, spotkol som sa. Odteraz sa hovorí pesťovke potknutie? Kto ťa zbil? Jeden rodič. Kto? Rafael Robledo, je to otec jedného štipendistu. Výborne. Porozprávaj mi o tom, zužitkujem to v mojich plánoch. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.